Rozruch chudobnej osade pod Tatrami. Obyvateľom Batizoviec sa vraj zjavil Ježiš. Jeho podobizeň zbadali na plynovom sporáku a z kuchyne sa razom stalo pútnické miesto. Poďte sa s nami pozrieť, aké nadšenie tam biblický výjav vyvolal. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. Chcela som variť a ja začala postaviť ako hrniec a z ničoho nič mi tam fur išlo oči, že tam sa dačo deje. A to jak pomalu sa zjavovalo a tak som sedela a z ničoho nič to vyšlo. Ukazovalo sa to. Osadníci hovoria o zjavení v potatranských Batizovciach. To spôsobilo ošial. Ľudia už tretí deň klačia pri sporáku a modlia sa. Bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Svätá Mária, Matka Božia. Tie slzy sú zo šťastie a z radosti, že sa nám zjavil Ježiš, že prišiel u nás, že nás nech požehná Ježiško všetkých, aj naši deti, aj nás. A tú biedu nech bere preč. Ľudia sa striedajú v skupinkách, zapalujú sviečky a odriekajú modlitby. Verím Duchu Svätého. Pani domáca tvrdí, nie je to zažratá špina ani vyzrážané pary. Ubezpečuje nás, že je to naozaj Božie dielo. Aj teraz vám môžem ukázať, že som spravila prášok, čistila, leštila som, okienu som dobrala a tak. A nešlo to dole. Osadníci volali aj farára, nech sa na to príde pozrieť, no ten si o ich pútnickom mieste myslí zjavne svoje. Amen. On nám povedal také slova, že nás to ma nezranilo. Takže sa máme pokajať. Osadníci sa nemienia nechať odbiť a majú aj vysvetlenie, prečo sa to udialo v ich osade. Chudoba nás bije, nemáme z čoho žiť, ťažko žijeme a si myslím, že Ježišku nás prišlo navštíviť. Tak prišlo nás zachrániť a čo máme tú biedu tu, takže aby nám odobral. Že potrebujeme lásku, mier, spokoj, aby sme sa navzájom mali radi. No, sám tomu nerozumiem. Majiteľ domu nevie, čo má robiť. V kuchyni má posledné dni samých pútnikov, no zároveň sa mu zdá, že osada sa akoby obracala k lepšiemu. Modlíme sa, hej. Nie furt, ponies sme doma, ako je, ale modlíme sa aj. Veľmi ľutujem, že som ťa s mojimi hriechmi urazila. Nadšenie zo zjavenia má ale aj praktickú nevýhodu. Domáca pani len dúfa, že to nebude trvať večne. Ja nemôžem ani variť. Batizovskí osadníci hľadajú niekoho, kto im pomôže objasniť túto záhadu. Už teraz ale tvrdia, že je to zázrak. A nie hociaký. Veď o zjaveniach pani Márie už počuli, ale že by sa niekomu zjavil Ježiš, o tom ešte nechyrovali. Faktom ale ostáva, že ešte nikdy sa tu toľko osadníci nemodlili ako v posledných dňoch. Z Podtatier, Ján Tribula, televízia Markíza.